Príjemné piatkové popoludne, priatelia. Už som vás prebral po obede. Vítajte na druhej panelovej diskusii, v ktorej budeme pokračovať v rámci konferencie CUSEC, a ktorá sa bude venovať najmä trestnoprávnym aspektom, trestnoprocesným aspektom, ako zaisťovať digitálne stopy, ako sa z digitálnej stopy stane elektronický dôkaz, tak, aby vyvolal tie účinky, ktoré trestné právo, procesné a trestný poriadok očakáva, aby vyvolali. A bez ďalšieho nejakého úvodného slova ja si dovolím predstaviť našich hostí. Takže začnem z kraja, najďalej pán docent Sokol z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, v súčasnej dobe teda šéf prvého akademického cirtu na území Slovenskej republiky. Vítam ťa. Pani doktorka Petra Dražová, odborná asistentka Ústavu práva informačných technológií a práva duševného vlastníctva a advokátka, venujúca sa téme elektronických dôkazov. A pán profesor Jozef Čentež, doktor vied, vedúci katedry trestného práva, kriminológie a kriminalistiky a poradca predsedu Najvyššieho súdu. Moje meno je Marek Kordík, budem dnešnú diskusiu moderovať a verím, že spolu strávime ten plodný čas. Jedno drobné upozornenie, v osobnom živote všetkým trom panelistom tykám, takže túto formu zachovám aj v diskusii. Poďme už k jednotlivým otázkam, aby sme nestracali čas. Pavel Sokol, prosím ťa, čo je to digitálna stopa a ako by sa dala definovať? Ako definovať digitálnu stopu? Hlavne... Dobre, super. A hlavne, ak by sme išli do nejakej takej všeobecnej definície toho, čo digitálna stopa je, tak sa dá povedať, že sú to nejaké informácie, to je tá podstatná vec, ktoré majú pre nás nejakú výpovednú hodnotu, respektíve ich potrebujeme zozbierať na to, aby sme buď niečo objasnili, niečo, čo sa stalo, alebo vyvrátili alebo potvrdili nejakú hypotézu. Čiže v rámci niečo, čo sa stalo, si vytvoríme nejakú hypotézu a na základe to potvrdíme. Toto je veľmi všeobecná definícia, tých definícií je samozrejme viacej a asi by som nešiel do nejakých konkrétnych definícií, hlavne kvôli tomu, že tým, že sa mení systém alebo mení sa to, ako vnímame alebo pozeráme sa na niečo, čo desiatky rokov dozadu sa zadefinovalo ako počítačový systém a v súčasnej dobe sa nám to ako keby rozvíja do oblasti cloudov. Mali sme tu blockchainy, virtualizácie, aktuálne je veľká téma AI a to všetko v zásade je nejaký systém, sú to nejaké dáta, tak táto definícia si myslím, že by to mohla pokryť. Ďakujem veľmi pekne. Petra, vedela by si na úvod popísať, že ako sa z digitálnej stopy stane elektronický dôkaz, aby sme vedeli potom túto digitálnu stopu použiť v trestnom konaní, aby vyvolala tie účinky, ktoré má? Ďakujem pekne za otázku, ako je možnosť vystúpiť v tomto paneli. A ja by som tak trošku začala zoširšia pri odpovedi na túto otázku, pretože v súčasnosti vlastne často počúvame tézu, že sme presýtení informáciami. Presnejšie by však bolo povedať, že v skutočnosti sme presýtení alebo zahltení dátami. Dáta však sami o sebe vlastne nie sú informáciou v pravom slova zmysle. V podstate, keby sme si to premietli do fyziky, tak dáta sú také atómy. A keď začnete spájať atómy, tak dostanete molekulu. Čiže vy musíte pospájať viacero dát v rámci ich nejakého kontextu, vzájomnej súvzťažnosti, aby ste dostali informáciu. Dáta sú len nositeľom informácie. Keď si to predstavíme napríklad na údaji 8.2.15, my ešte nevieme, že či to je
nejaký časový údaj a čo mu zodpovedá, akej korelácii. Ale už keď si vlastne tento údaj spojíme s údajom napríklad o presnej polohe zariadenia alebo o type zariadenia, prípadne o ďalšej aktivite používateľa, tak získame vlastne komplexný obraz, komplexnú informáciu, ktorá môže byť teda relevantnou digitálnou stopou, ktorá za určitých predpokladov, za splnenia určitých požiadaviek, vyplývajúcich jednak aj z vnútroštátneho poriadku, ale aj z rozhodovacej činnosti Európskeho súdu pre ľudské práva, môže byť elektronickým dôkazom v trestnom konaní. V podstate treba povedať, že digitálna stopa je v zásade z pohľadu toho teoretického alebo kriminalistického vymedzenia totožná ako akákoľvek iná stopa. Ja by som si na tomto mieste vlastne pomohla aj jednou peknou definíciou, že kriminalistická stopa je zmena v materiálnom prostredí, ktorá príčine časovo alebo miestne súvisí s vyšetrovanou udalosťou, teda je kriminalisticky relevantná, je zistiteľná a analyzovateľná prostredníctvom prírodovedných, technických, kriminalistických metód. Čo sa týka kategórie elektronických dôkazov, tak v podmienke Slovenskej republiky nemáme nejakú takú, že poučku alebo legálnu definíciu, ako to my právnici nazývame, že čo je to elektronický dôkaz. V zásade však možno uviesť z pohľadu doktrinálneho, že ide o akúkoľvek informáciu s dôkaznou hodnotou relevantnú pre trestné konanie, ktorá je uchovávaná, spracúvaná alebo prenášaná v digitálnej podobe a ktorá bola získaná zákonným spôsobom, pričom nie sú dôvodné pochybnosti o jej integrite a autenticite. Zo samotnej tejto doktrinálnej definície sa dajú vlastne potom vyabstrahovať aj určité požiadavky, ktoré boli preskúmavané a aj komunikované Európskym súdom pre ľudské práva v rámci jeho rozhodovacej činnosti opakovane. A tými sú teda požiadavka zákonnosti elektronického dôkazu, požiadavka autenticity, požiadavka integrity. Ak by som sa mohla ešte chvíľke povenovať v podstate jednotlivým kategóriám alebo jednotlivým požiadavkám, tak čo sa týka požiadavky zákonnosti, tu si vieme veľmi pekne pomôcť paragrafom 119, ktorý hovorí, trestného poriadku, ktorý hovorí o tom, že čo všetko môže slúžiť za dôkaz. V zásade môže slúžiť ním, za dôkaz môže slúžiť všetko, čo sa získalo z dôkazných prostriedkov podľa trestného poriadku alebo iného zákona a môže zároveň prispieť k náležitému objasneniu veci. Čiže v rámci preverenia zákonnosti alebo teda nasvietenia záveru o tom, že je tento daný dôkaz zákonný, musíme jednoducho mať splnené, že bol dodržaný zákon, alebo že teda orgány činné v trestnom konaní postupovali v súlade so zákonom už v rámci toho procesného úkonu, v rámci ktorého sa získavali dáta, ktoré neskôr teda sú predkladané a vykonávané ako dôkaz. Zároveň, ak sa napríklad týmto zásahom zasiahlo, čo sa častokrát zasahuje teda najmä do práva na súkromie dotknutých osôb, tak či tento zásah nie len, že bol zákonný, ale či bol aj legitímny, či bol proporcionálny. A ak teda prejde ten zásah testom proporcionality, tak môžeme povedať, že požiadavka zákonnosti bola splnená. Tým, že vlastne digitálne stopy a teda v nadväznosti na to aj elektronické dôkazy sú veľmi také krehké, volatilné, fragilné, všade prítomné, tak
je potrebné substancovať aj kategóriu integrity a kategóriu autenticity. Integrita je v podstate jedna z požiadaviek kladených na elektronický dôkaz a možno ju teda odvodiť od samotnej integrity dát. Táto požiadavka je naplnená, pokiaľ máme za to, že údaje, ktoré sú teda predmetom dokazovania, sú chránené pred náhodnou alebo úmyselnou modifikáciou, ktorá by mohla mať vplyv na platnosť týchto údajov. V podstate takým účelom hodnotenia integrity dôkazu, elektronického dôkazu, je preukázať, že dôkaz nebol vlastne pozmenený od momentu jeho zaistenia. V podstate oblasti alebo disciplíne digitálnej forenzie sa táto nezmeniteľnosť preukazuje aj tzv. Chain of custody, alebo teda reťazy úkonov, ktoré boli vlastne vykonané na to od kolektovania dôkazov, respektíve dát, až teda po ich analýzu, respektíve interpretáciu. Ale teda v tomto ohľade nechcem predchádzať, určite sa tejto otázke budeme venovať ešte aj v rámci diskusie. No a v podstate kategória posledná, teda autenticita, je zase vlastnosť, ktorá zaisťuje, že totožnosť subjektu alebo zdroja je taká, za akú je vydávaná. Čiže je to vlastne konfirmácia, potvrdenie, že dôkaz je právý, že pochádza z deklarovaného pôvodu a od momentu zaistenia nebol nejakým spôsobom pozmenený. Na to máme napríklad kvalifikované elektronické podpisy, kvalifikované elektronické pečate, hashovacie funkcie, šifrovanie a tak ďalej. Tých naozaj technických spôsobov je mnoho a veľmi dynamicky sa vyvíjajú. Ďakujem veľmi pekne. Pavel, niečo z technického hľadiska by si dodal v tej integrite, úplnosti, autenticite? Ja by som ešte možno, keď môžem, doplnil tej digitálnej stope. Keď vlastne kolegyňa že správne presne povedala to, že všetky vlastne stopy vznikajú, teraz to tak trošku odľahčím, poviem tak jednoduchšie, že nejakou interakciou medzi sebou samým, alebo že interakciou s prostredím. Tak keď si to zobriete a pozriete sa na nejaký počítačový systém, aby som to zjednodušil, poviem nejaký operačný systém, tak v rámci operačného systému, ak sa prihlásite do systému alebo spustíte nejaký program, tak je to vlastne niečo, nejaká interakcia vás v rámci toho systému. Ak niečo vlastne otvoríte si nejaký tabuľkový kalkulátor alebo niečo podobné, tak to bude komunikovať s ďalšími nejakými systémami a znovu vytvára to nejaké množstvo udalostí. A v konečnom dôsledku tie digitálne stopy, ktoré vznikajú, sú práve tie odrazy tých udalostí. To znamená, že tá udalosť v tom systéme vznikne, na danom, a to, čo my reálne ako keby dostávame v tom systéme, je nejaký záznam, nejaký fragment toho, že vlastne v tom systéme tá udalosť bola. Čo je špecifické pre tie digitálne stopy, s čím som vlastne myslím, že asi všetci vždy nejakým spôsobom musia vysporiadať, je to, že veľa tých fragmentov, alebo teda tých digitálnych stôp, s ktorými pracujeme v tým udalostiam, nie je priamo určených na to, aby sme oni neboli primárne určení na tú analýzu. To znamená, že poviem príklad, alebo teda máte nejaké uloženie, otvoríte si nejaký adresár, máte tam nastavené nejaké súbory, ako sa zobrazujú ich vlastnosti a podobne, zatvoríte adresár, znovu otvoríte adresár a znovu bude na tom istom mieste. A to je niečo, alebo navštívite nejakú stránku, vložia sa vám nejaké cookies do počítača, vrátite sa naspäť a máte tam svoje nastavenie. Toto sú fragmenty, toto sú práve tie časti z tých udalostí, ktoré sa uložia v tom systéme, bez toho, ktoré nie sú určené na to, aby sme ich, alebo teda neboli pôvodne určené na to, aby sme ich analyzovali. Ale keď chcem zistiť, či došlo k nejakej udalosti, či došlo k tomu, že niekto navštívil povedzme nejaké konkrétne webové sídlo, tak keď vidím cookie, že bolo vytvorené v danej chvíli a chápem, že jednoducho
tá technológia, ten spôsob funguje takýmto spôsobom, tak viem z toho potom vyvodiť tú informáciu. To je presne to, čo bolo povedané, že v zásade mi to dáva tú prídavnú informáciu, že je to informácia, niečo, čo mi vie napovedať ako keby viacej. A to isté máte aj s rôznymi spustenými programmi. Čo je problematické pri digitálnych stopách, je, že veľmi veľa tých digitálnych stop odzrkadľujú len určité fragmenty toho, čo sa deje. Niektoré nám robia, sú redundantné, niečo máte viackrát a niečo nemáte vôbec. A to je tiež jeden z tých pohľadov a možno to presne to má aj vplyv potom na tie ďalšie rôzne princípy, ktoré treba dodržiavať, je, že, a to je problém celkovo bezpečnosti, my nikdy nemáme celý pohľad a nikdy ho mať nebudeme. To znamená, že ja viem, ale pracujem len s tými dátami, ktoré jednoducho tam mám, ale to neznamená, že oni mi odzrkadľujú všetko, čo tam bolo, ale snažím sa naspäť vrátiť k tomu, čo sa stalo v tom rámci systému. Otázka bola k integrite. Dalo mi trošku doplniť tú časť, takže sa ospravedlňujem, trošku som chcel takú doplnenie, takú vsúvku. Dobre, čo sa týka integrity, primárne, áno, asi trošku možno predbiehame, ale asi nadviažem na to, že základnou myšlienkou toho je, že každý si očakáva, že ak zozbierame nejaké digitálne stopy, tak chceme to, aby viac menej nedošlo k ich pozmeneniu, aby jednoducho, keď ich niekto analyzuje, ich vedel opakovať a tak ďalej. Toto budeme nejaké diskutovať. A jedna z základných vecí naozaj je zabezpečenie tej integrity. Na to bolo už povedané, štandardne používame na to hashovacie funkcie. To znamená, že používame tzv. Digitálne otlačky. A tie digitálne otlačky majú takú by som povedal, že super vlastnosť, a to je to, že vám, alebo teda, to je tá ich základná vlastnosť je, že majú konštantnú veľkosť a na druhej strane neviete nikdy povedať, ako, alebo respektíve keď zmeníte nejaký súbor alebo zmeníte nejaké tie dáta na vstupe, tak neviete odhadnúť, ako sa zmení ten digitálny otlačok. Takže to je dobrý kandidát na to, že by ste vedeli zabezpečiť integritu, lebo neviete odhadovať. Čiže viete urobiť takýto otlačok pre rôzne veľké množstvo dát. No a s tým je práve spojená aj tá nevýhoda použitia týchto digitálnych otlačkov. Možno, že to tiež trošku nahráme nejakú diskusiu okolo toho. Ak mám na vstupe nekonečné množstvo dát a na výstupe mám konečné množstvo digitálnych otlačkov, tak to znamená, že niekoľko digitálnych otlačkov bude mať rovnaký vstup. No a toto voláme, alebo toto je jedna z tých základných vlastností práve, alebo teda týchto digitálnych otlačkov, zabezpečiť tak dlhý digitálny otlačok, aby jednoducho tá pravdepodobnosť takéhoto, alebo že rezistencia voči takémuto niečomu bola pomerne veľká. Či ešte chceš niečo? Asi poprosím pána profesora Čerkeša. Ako sa skúmajú elektronické dôkazy v trestnom konaní? Už je to dobre. Ešte, ak dovolíte, ja sa vrátim k jednej myšlienke. Všetko to, čo bolo povedané, je správne. Ale jedna vec tu ešte nezaznela, a to je prípustnosť dôkazov. To znamená, nestačí, aby bol dôkaz zákonný, prípadne aby spĺňal ďalšie náležitosti, ako je autenticita, integrita. Pričom súhlasím s tým, čo moji dvaja predrečníci povedali, ale ten dôkaz môže byť prípustný. Možno to priblížiť takej situácii na pochopenie, že poviem iný príklad, aby sme to porozumeli, že v slovenskom trestnom konaní napríklad máme dôkazný prostriedok, to je výsluh svedka. Ak policajt vypočuje svedka po začatí trestného stíhania ale po vznesení obvinenia, tak to je zákonný dôkaz, ale nemusí byť, alebo spravidla nebude prípustný dôkaz v súdnom konaní per se sám o sebe, pretože nebol vykonaný kontradiktorným spôsobom. To znamená, že my musíme skúmať všetky tieto 4 základné podmienky, tak ako boli uvedené. Osobitne zvýrazňujem tú skutočnosť, čo tu správne pani doktorka Dražová uviedla. To je tá zákonnosť z hľadiska tej legality, legitimity a proporcionality. A práve ja na tú proporcionalitu chcem poukázať, že z hľadiska aj rozhodovacej praxe súdov, tak vnútroštátnych ako aj
SLAP, je dôležité povedať to, že ak pri týchto úkonoch, ktorými zasahujeme napríklad do práva na súkromie v zmysle článku 8 dohovoru, odsek 1 alebo 2, ale 8 odsek 1 primárne, tak my musíme posúdiť to, že či ten zásah do štátu, do napríklad slobody jednotlivca, prevyšuje záujem štátu na odhalení trestného činu, či prevyšuje záujem na ochrane slobody, ochrane súkromia jednotlivca. A toto všetko môže posúdiť súd. Nespomínam to náhodou, pretože to, čo aj pani doktorka Dražová, pán docent Kordík v podmienkach právnickej fakulty najviac tomu venujú pozornosť, to sú tie elektronické dôkazy, tak s tým orgány činné v trestnom konaní a súdy nemajú skúsenosť. Pán docent Sokol to naznačil tiež, že aj pre tie súdy, pretože justícia je konzervatívna, je ľahšie, keď máme výpoveď svedka treba v papierovej podobe, alebo máme listinný dôkaz, alebo máme vecný dôkaz, alebo iné výsledky, že to vedia si chytiť, vedia si to ohmatať, tak, ak môžem tak ľudovo povedať odľahčenie, ale pri tých elektronických dôkazov je to presne, čo hovorí docent Sokol, že máme sumu informácií a na záver ten výstup. A k tým sa vraciam aj otázke pána docenta Kordíka, že v takýchto veciach je alfa omega znalecké dokazovanie. My môžeme síce aj podľa trestného poriadku, máme dve formy, odborné vyjadrenie alebo znalecké dokazovanie, alebo znaleckú činnosť, ale to odborné vyjadrovanie nevylučujem, že bude, ale ono bude okrajové, ak vôbec sa vyskytne. A základ je v tom znalcovi. My, pokiaľ ide o znalcov, a tým sa vlastne vraciam aj k tej prípustnosti dôkazov, sme v iných než elektronických dôkazov riešili problém taký, aby som to priblížil, že treba zaistili sa omamné a psychotropné látky, tzv. Drogy, a KEÚčko urobilo znalecký posudok po začatí trestného stíhania a vykonala ho pred znesením obvinenia. A nastal problém taký, že začali to obhajcovia spochybňovať, že to bolo pred znesením obvinenia, že bolo porušené právo obvineného na obhajobu a problém nastal v tom, že tá droga sa tým znaleckým skúmaním zničila. Tak my nemôžeme dvakrát tú istú skúmať, keď sa zničí. To znamená, teraz poviem niečo k tým elektronickým dôkazom, že tie možnosti sú viaceré. Našťastie tá súdna prax sa vyvíja dobrou cestou, a to v tom duchu, že keby aj v tých drogách prišlo k tej situácii, ktorej som popísal, tak súdy v tom nevidia problém, pretože chápu, že sa tie dôkazy, tie drogy sa nedajú ďalej opätovne vyhodnotiť. No pri tých elektronických dôkazoch, tam keby k takej situácii prišlo, že sa vykoná znalecké dokazovanie pred znesením obvinenia, čo je spravidla obvyklý postup, pretože až na základe toho sa potom ustáli, či to je ten dôkaz zákonný, či spĺňa podmienky autenticity, integrity, v konečnom dôsledku aj tej prípustnosti. A potom sa niekedy prichádza k zneseniu obvinenia. Takže v takýchto veciach je postup taký, že znalecký posudok je lege artis, lebo bolo by asi absurdné dvakrát na to isté priberať toho istého znalca, no tak ten znalec sa prepočuje po znesení obvinenia. Ďalšou takou otázkou, na ktorú chcem v tejto súvislosti zareagovať, je tá, a to je priberanie znalcov do trestného konania. To priberanie znalcov aj v prípade elektronických dôkazov trocha spôsobuje problémy, pretože nie vždy orgány činné v trestnom konaní vedia sformulovať otázky znalcovi. To znamená, že z hľadiska tých otázok oni sa môžu zaoberať tým, čo pani doktorka povedala, tou autenticitou, integritou, nezamieniteľnosťou a tak ďalej. To povedala presne. Ale oni nemôžu položiť otázku takú, že vyjadrite sa k
k právnym otázkam toho dôkazu. To je právna otázka, to si musia orgány činné v trestnom konaní a súd posúdiť. To znamená, aby som to zhrnul, ak je do konania pribratý znalec, on sa má zaoberať primárne tými tromi, alebo primárne autenticitou a integritou a tú otázku zákonnosti a tej prípustnosti si vyriešia OČTK a súdy. Treba však na to pamätať, že to, čo aj docent Sokol hovorí, že keď tam z množiny údajov sa vypracuje ten znalecký posudok, tak je logické, že aj tá obhajoba môže predložiť kontraposudok, to je prirodzené a preto je dobré, keby aj to, o čom tu hovoríme, neviem, prečo teraz nie, preto je dobré, keby aj v rámci tohto postupu, o ktorom píše pán docent Kordík s pani doktorkou Dražovou, ale aj ďalší, nie len oni, ale aj oni vždy, aby tí znalci to zodpovedali, aby sme sa zaoberali aj kvalitou tých posudkov, pretože keď sme v trestnom stíhaní po vznesení obvinenia alebo nebodaj po podaní obžaloby a teraz sa predloží dôkaz, napríklad iný znalecký posudok a tým sa to spochybní, tak celá tá trestná vec môže padnúť. Treba vychádzať aj z toho, že gro sudcov sú mladší odo mňa, ale starší od vás, ale tí mladí sudcovia to lepšie vedia ako ja, aj ktokoľvek iný. Ale treba vychádzať z toho, že niekedy je ťažké predstaviť si to, o čom hovorila pani doktorka Dražová, autenticitu, integritu, aby to oni pochopili a aby to bolo, lebo to môže byť niekedy rozhodujúci dôkaz pre odsúdenie toho obžalovaného, alebo naopak aj pre jeho oslobodenie. To nemožno vnímať len, že všetko musí skončiť odsúdením. Ale toto všetko sa musí v tom procese znaleckého dokazovania vyhodnotiť, ale nevyhnutným predpokladom preto, aby orgány činné v trestnom konaní a súdy aplikovali úpravu, pokiaľ ide o elektronické dôkazy, je dokonalá znalosť práve týchto otázok, pretože inak nedokážeme úspešne ich využívať a toto je budúcnosť. Už budúcnosť nie sú klasické dôkazy, ale elektronické. Ďakujem. Ďakujem, pán profesor. Ja možno pripomeniem, alebo teda osvetlím. Napríklad právna otázka je, aby znalec odpovedal, kto niečo zavinil. To je otázka, ktorú riešia OČTK a súdy. Znalec sa vyjadrí k tomu, čo tu zaznelo. Čo bolo pozmenené, v akom rozsahu to bolo pozmenené, prípadne kedy to bolo pozmenené. A ak mi dovolíte, pani doktorka Dražová, páči sa? Ďakujem, ja by som len v stručnosti teda zareagovala na pána profesora Čenteša v súvislosti s tým znaleckým dokazovaním. V podstate ja tam vnímam aj z pohľadu teda obhajcu alebo teda výkonu obhajoby dva zásadné problémy v súvislosti teda s praxou orgánov činných v trestnom konaní. Ten prvý problém je v zásade, že častokrát tie otázky, tak ako sú formulované v uznesení o pribratí znalca, nie sú svojou povahou otázkami. Častokrát sa stretávame s tým, že vlastne vyšetrovateľ zadá de facto úlohu, že čo má ten znalec robiť, a to spôsobom, ktorý nie je v korelácii s právom na súkromie a jeho koncepciou v najširšom slova zmysle. Typicky sa môžete stretnúť s tým, že je tam naformulovaná otázka, v úvodzovkách otázka, že vykonajte extrakciu dát zo zaisteného zariadenia, ktorým je napríklad laptop alebo mobilný telefón, smartfón. A to vrátane vymazaných dát, ktoré pochádzajú z elektronických komunikačných aplikácií typu WhatsApp, Signál, Trima a tak ďalej. Bez
ohľadu na to, že takto nemá byť formulovaná otázka na znalca, lebo to nie je otázka, ale vlastne úloha, tak druhá rovina tohto problému vyvstáva v súvislosti s tým, že tam nie je vecne vymedzený okruh údajov. Časovo nie je vymedzený okruh údajov a tým pádom sa dostávame vlastne do tzv. Phishing expeditions, ktoré vlastne aj Európsky súd pre ľudské práva razantne odmietol v niekoľkých rozhodnutiach. Ja by som si dovolila spomenúť minimálne rozhodnutie Einarsson versus iný proti Islandu, prípadne Sargava proti Estónsku, kde jednoznačne formuloval, aj keď Európsky súd pre ľudské práva je opatrný, čo sa týka otázky prípustnosti dôkazov, ponecháva túto úvahu vždy na vnútroštátne orgány aplikujúce právo, tak jednoducho v týchto prípadoch sa vyhradil voči tým phishing expeditions, že teda nie je žiaduce, aby jednoducho orgány činné v trestnom konaní prostredníctvom znalca sa prehrabávali vo všetkých údajoch na určitom zariadení, ktoré je napríklad odňaté, či už v rámci prehliadky, alebo v rámci iného procesného úkonu obvinenej osobe. A druhá rovina problému v súvislosti so znaleckým dokazovaním tkvie v tom, že v podstate na území Slovenskej republiky je zapísaný úplne minimálny počet znalcov v odbore kriminalistická informatika. To znamená, že tých znalcov je málo a teda je veľmi náročné aj pre orgány činné v trestnom konaní získať znalecký posudok v nejakom relevantnom čase, ideálne teda v lehotách, ktoré sú určené pre skrátené vyšetrovanie, pre vyšetrovanie a tak ďalej. A to bôž je to oveľa náročnejšie teda pre toho obhajcu, respektíve pre toho obvineného, keďže väčšina z tých znalcov prioritizuje prácu pre OČTK a nie teda pre súkromný sektor. Mne osobne sa stáva, že mi väčšina znalcov povie, že no tak za pol roka, za rok vám to viem vydodať. Takže nízky počet znalcov je tiež nežiaducí efekt v rámci Slovenskej republiky. Ďakujem, a preto na Slovensku sú prípustné posúdenia a posudky aj znalcov z oblasti elektronika a elektrotechnika. Z tohto dôvodu uvidíme, po akú dobu to bude trvať. Ale ďakujem za tieto komenty, lebo tie ma privádzajú vlastne k druhej otázke na Pavla Sokola. Máme málo znalcov, ako povedala Petra, reálne sú to jednotkové čísla. A ako povedal aj pán profesor, dáta skúma znalec. Takže z tvojho pohľadu, kto by mal na mieste činu zaisťovať, triediť digitálne stopy, z ktorých sa potenciálne majú stať digitálne dôkazy? Existujú nejaké štandardy, ako postupovať, alebo kam by sme sa mali obrátiť? Ďakujem za túto otázku, lebo viem, kam bude smerovať. A možno jedna taká myšlienka predtým, ako sa asi dostanem meritu veci. Otázka je, takto mám, čo je vlastne miesto činu, koľko ich máme. Vlastne, či zaisťujeme veci, alebo tie digitálne stopy u páchateľa, alebo v rámci zaisťujeme ich v systéme, voči ktorému bolo útočené. Pardon. Štádium, upodozrievané. A čiže toto je podľa mňa taký jeden zásadný rozdiel, akože z tohto bolo, vlastne tá diskusia viedla k tomu, že máme súdnych znalcov a už keď diskutujeme o tom, že máme dostatok ľudí. Ja poviem iný praktický príklad. Zoberte si, že máte útok na nejaký systém. Nemusím ísť ďaleko do histórie, medializovaných bolo niekoľko takýchto systémov, ale je to na dennodennom poriadku. A veľmi ťažko sa mi bude menovať, aký nejaký kybernetický bezpečnostný incident. A to, čo sa stane, vlastne ten skutok, že ho nevieme nejakým spôsobom klasifikovať ako pod nejaký trestný čin, ktorý máme k dispozícii. A veľmi málo je týchto výnimiek. To znamená, že v konečnom dôsledku na konci dňa tam bude prebiehať nejaké trestné konanie.
ale vy máte priamy útok na informačný systém, alebo máte na organizáciu, máte kompromitované zariadenia, máte tam ransomware, máte tam útočníka, potrebujete niečo s týmto ako keby robiť. A najväčší momentálne problém, alebo taká dilema je, riešiť bezpečnostný incident, alebo ideme zaisťovať digitálne stopy, alebo ideme, čo budeme robiť v danej chvíli. A evidentne organizácia aj v zmysle platnej právnej úpravy si nemôže dovoliť len tak nechať prebiehať bezpečnostný incident, nechať si tam útočníka, akože musí jednoducho nejakým spôsobom zareagovať. Každá táto reakcia je v zásade zásahom do digitálnych stop, ktoré tam budete mať. Každá jedna, to znamená, že nejakým spôsobom to bude spraviť. Teraz je otázka, kto to má robiť, lebo jednoducho čakať na, keď to bolo povedané, že pol roka alebo rok na súdneho znalca je asi, nechcem povedať, že neprimeraná, lebo to sa nedá porovnávať, keď sa tu rozprávame o tom, že musíme zareagovať v minútach a v hodinách. Takže akože pol roka, rok je úplne v tej väčšnosti, akože z tohto pohľadu. A v tej chvíli nastáva tá otázka toho, že ak mám ľudí, ktorí by mali mať, alebo ktorí majú špecializáciu na to, že vedia dodržiavať určité štandardy a postupy, či by presne tieto osoby nemohli urobiť tie prvotné úkony, ktoré sú potrebné k tomu a potom ďalej na základe nejakých dohodnutých pravidiel sa bude postupovať čo ďalej. Takže takto som trošku to premostil. Áno, máme štandardy, máme ISO štandardy, môžem spomenúť 27037, 24041 a tak ďalej. Tých štandardov je viacero. Niečo je v Európe, máme štandard, Spojené štáty majú vlastné štandardy, z ktorých sa vychádza. Niektoré sú viacej procesné, niektoré idú viacej do nejakých technických detailov, ale jednoducho tie technické detaily sú dôležité, lebo jednoducho, už keď sme sa to bavili o nejakej integrite, tú integritu nevyriešite z právneho hľadiska. Jednoducho dáte len požiadavku. Právo dá požiadavku na to, čo sa očakáva a my potrebujeme nejakú technológiu, ktorá jednoducho tú požiadavku naplní z tohto pohľadu. A tie spomínané normy hovoria o špecialistoch na digitálnu forenziku, alebo teda digitálnu forenznú analýzu, alebo tzv. Pozícia Digital Evidence First Responder, čiže osoba, ktorá je prvá na mieste a ktorá vlastne rieši ten incident ako taký. Čo som vlastne nepovedal je, že ono sa to v tých technických normách dospája ani nie, že s vyšetrovaním trestných činov, ale v zásade s riešením bezpečnostný incident, s riešením problému, ktorý tam nastáva. Samozrejme, nedá sa to oddeliť akože z tohto pohľadu. A teraz je tá osoba, ktorá vlastne ako prvá ide riešiť ten bezpečnostný incident, to je osoba, ktorá v konečnom dôsledku musí zabezpečiť primárne riešenie incidentu to, aby viac menej ten incident nepokračoval ďalej. To je jeho základná úloha, lebo minimalizuje škodu pre tú danú organizáciu a podobne. Samozrejme, musí brať ohľad na to, aby nezničil, aby v primeranej, to je tá citlivá úloha, ako minimalizovať zásah do digitálnych stôp, ale súčasne jednoducho vyriešiť bezpečnostný incident. Mám skúsenosť, a už sa mi to stalo, že niekto zaisťoval digitálne stopy a mali sme aktívneho útočníka. Ale potom je otázka to, že áno, počíta sa to od momentu zaistenia, ale viac menej ten systém sa hneď potom zmenil, akože z tohto pohľadu, lebo jednoducho ten útočník tam bol aktívny. Takže to sú prvé kroky, ktoré vlastne je potrebné a to musí spraviť. No a taká osoba, neviem, či mám pokračovať, alebo budem diskutovať. Kľudne pokračuj, len ja ťa doplním, že teda okrem znalca môže digitálne stopy zaisťovať aj kriminalistický technik. Otázka, či je vôbec na to spôsobili reálne. Ale ty si sám naznačil v tom úvode, či zaisťujeme u podozrivého, či zaisťujeme zo systému, či zaisťujeme zo zariadenia, ktoré sme získali. Položím otázku a potom chcel reagovať aj pán profesor. Ako by teda malo vyzerať to zloženie buď tej skupiny, alebo vybavenie znalosti toho jednotlivca, ktorý by takéto digitálne stopy mal riešiť, mal ich triediť, tak, aby boli potom ďalej použiteľné. Myslím z odborného hľadiska, samozrejme nie z hľadiska policajného a z hľadiska zložiek vynúcujúcich právo. Aby som vedel odpovedať na túto,
trošku si pomôžem tým, že vykonávať forenznú analýzu je v zásade zložitý proces. To znamená, že treba si uvedomiť jednu dôležitú vec. Každý systém je iný a funguje iným spôsobom. To poznáte, ako sa menia technológie a tak ďalej. Teraz si zoberte, že idete robiť niekde niečo zaisťovať a vy vlastne, alebo zaisťovať, analyzovať, jednoducho potrebujete sa nejakým spôsobom s tým vysporiadať. A to nemusí byť len nejaký počítač s operačným systémom, ktorý používate doma, a máte nejakú znalosť, alebo ste sa to niekde učili a tak ďalej. Ale to môže byť čokoľvek v súčasnej dobe. To už môžu byť naozaj také, posúvame sa ďaleko, ale môžu to byť zariadenia, ktoré sú naozaj veľmi špecifické. Čo sa očakáva to zoberiem z pohľadu vedomosti, že tie osoby, ktoré budú riešiť práve to zaisťovanie tých digitálnych stop, si musia byť vedomí práve tých určitých princípov, postupov a podobne. To musia dodržiavať, ale musia sa vedieť rozhodnúť v danej chvíli, lebo každý prípad je iný. Bohužiaľ, takto to je. Musia vedieť poznať základné technológie. Mne osobne sa stalo, že v priebehu jedného týždňa som zaisťoval dáta zo 3 rôznych firewallov. Viem, čo je firewall, viem, ako funguje, ale jednoducho spôsob zaisťovania z iného znamená zase trošku iným spôsobom. Ak to urobíte zle, už druhá šanca nie je, akože z tohto pohľadu. To znamená, že čo potrebujete mať vopred, je aj dostatočné informácie. Že keď bola otázka na to, že čo je súčasťou toho tímu, tak ten tím samozrejme obsahuje, alebo teda tvorí viacero ľudí, ale vždy jednoducho niekto získa nejakú informáciu o tom, čo sa deje vopred, aby sa dalo pripraviť. Jednoducho nejdete na miesto bez toho, že by ste vedeli, že čo idete zaisťovať. To znamená, že niekto získa nejaké prvotné informácie, potrebujete vedieť informácie o tých technológiách, potrebujete si zobrať k tomu nástroje, potrebujete vedieť, tie nástroje ľudia musia vedieť používať, môžu skúšať na danom prípade, že či to funguje, alebo to nefunguje, akým spôsobom. Musia mať, alebo majú nadefinované nejaké postupy, majú nadefinované, alebo teda majú pripravené nejaké, či už software alebo fyzické nástroje. A keď sa bavíme o tom, že digitálna stopa je nehmotná, potrebuje nejaký hmotný nosič, tak vy v zásade potrebujete urobiť buď to, že zaistíte dané zariadenia a potom z nebudete ďalej pracovať. Poviem pravdu, že to je to asi najjednoduchšie, čo sa vám môže stať. Máte veľa času, je zariadenie vypnuté, zariadenie identifikujete, že môže súvisieť s daným útokom, ak to takto poviem. Horší prípad je ten, že máte zariadenie, ktoré je zapnuté, vy vôbec neviete, nikto nemá žiadne administratorské heslá, vy vôbec neviete, či máte šifrovaný disk a nemôžete ho vypnúť. Podľa tých noriem jednoducho základná zásada, keď to vypnete, už to nemusíte zapnúť, nemusíte z toho získať žiadne dáta. Takže vy potrebujete vedieť, do čoho idete. Potrebujete, keď budete robiť nejakú kópiu tých dát, samozrejme sú na to určité pravidlá, musíte mať pripravené dostatočnú úložnú kapacitu. Sami viete, ako sa zvyšuje kapacita vo vašich notebookoch a aké sú rýchlosti niekedy tých diskov, a keď chcete niečo skopírovať, teraz si predstavte, že prídete niekde a prídete k nejakému serveru, ktorý tam má 20 terabajtov disku a vy zistíte, že no, tak toľko asi nemám a nemám to kde ako keby zaistiť. Samozrejme, už boli spomenuté, sú štandardy. Nejdem s neprečisteným diskom, mám štandard na to, že jednoducho ten disk musí byť nejakým spôsobom premazaný. Štandardne buď nulky, jednotky, jednoducho sú je na to software, je na to postup. A ak to zaistujem, musím dodržať to, aby nedošlo k narušeniu integrity, čiže aby ste vy neurobili ešte nejaký nepatrný zásah do tých dát, čiže používajú sa rôzne tzv. Write blockery, aj keď sú aj nejaké software hardwareové, ale väčšina ľudí samozrejme používa hardwareový write blocker, lebo sú certifikované zariadenia. Nemusíte potom nikomu vysvetľovať, že či ste to urobili správne, lebo to zariadenie jednoducho sa používa takýmto spôsobom. No a musíte to uchovávať. Množstvo ďalších vecí, ktoré treba dodržiavať, a k tomu vlastne sú prispôsobené aj to, čo si zobrať so sebou, respektíve opačne, čo zobrať z toho miesta. Už sa stalo, že niekto zobral notebook, mal to nejakú špecifickú nabíjačku a nikto to nevedel potom nájsť. Akože z toho lepia sa rôzne porty pre istotu, aby tam niekoho nenapadlo pre istotu niečo ďal vytiahnuť a tak ďalej jednoducho. Čiže tých princípov je veľmi veľa, ale v zásade to je o tom, že doniesť si potrebný adekvátny hardware, software, znalosti a
pripraviť sa s tým, že akou technológiou budete mať to dočeranie. Ďakujem, čo určite ten kriminalistický technik v tom kufriku má. Pán profesor, ty si chcel reagovať. Ja by som chcel na jednu vec ešte zareagovať, ktorú sme tu nespomenuli, v nadväznosti na to, čo povedala aj pani doktorka Dražová, a to je tá zákonnosť dôkazu, ale v tomto prípade zákonnosť toho zaistenia dôkazu. Súvisí to s tým, čo sa pýtal aj pán docent Kordík, keď hovorí o tej znalosti, potom na to nadviazal pán docent Sokol, že ak chceme napríklad zaistiť počítač, ktorý sa nachádza v obydlí, alebo sa nachádza na sklade, alebo v aute, tak tam všade sa vyžaduje súdny príkaz. To znamená, bez súdneho príkazu sa nezaobídeme a tu vidíte, ako je dôležitá to, čo sa pýtal pán docent Kordík, znalosť toho, čo chceme zistiť, lebo keď ten prokurátor dáva návrh sudcovi pre prípravné konanie, ktorý vydáva takýto príkaz na jeden z týchto inštitútov, tak on ho musí presvedčiť, že to, čo hľadáme, je v tom počítači. To znamená, že sudca ten príkaz nevydá, keď to je len všeobecne, a tam je potrebné zareagovať na to, čo povedala aj pani doktorka Dražová, že nie sú tých dostatok kriminalistických informatikov, alebo to, čo hovorí pán docent Kordík, že ten kriminalistický technik s kufríkom, a to súvisí aj s tým, že keď sa ten dôkaz na začiatku nezadováži spôsobom zákonným, tak jednoducho sme v probléme. A to tu ešte nechcem otvárať problém, keď sa takéto dôkazy elektronické zabezpečujú v advokátskych kanceláriách. Tam je to veľmi zložitý režim, nechcem do detailov ísť, lebo to by som už tu mal asi prednášku, to nechcem. Ale to len chcem povedať, že sú veľmi prísne podmienky na to, za akých to urobiť. A treba si aj uvedomiť to, že ak ten sudca ten príkaz vydá napríklad na domovú prehliadku alebo na prehliadku iných priestorov a pozemkov, tam nestačí, aby on vymenoval len paragrafy, zákonné ustanovenia. Ale tak, ako to vyplýva aj z trestného poriadku pri týchto inštitútov, on to musí odôvodniť aj skutkovými okolnostiami. Keď ten príkaz vydáva, dokonca ten príkaz môže vydať aj pred začatím trestného stíhania, teda pred začatím oficiálneho vyšetrovania. A keď ten príkaz je kontaminovaný chybou, tak to môže viesť k takému výsledku, že v súdnom konaní ten príkaz je označený ako nezákonný a celá vec polície, prokuratúry, znalcov, to celé skončí u ledu, pretože na začiatku bol nezákonne vydaný príkaz. Takže to, čo tu moji cenní kolegovia traja sa tomu venujú aj odbornej spisbe, to má obrovský význam aj do budúcnosti, najmä vo vzťahu policajnému zboru, ktorý vykonáva tie invazívne zákroky, lebo to nevykonáva spravidla prokurátor alebo nikdy a súd to vykonávajú títo vyšetrovatelia spravidla, a keď to na začiatku nie je dobre vyjadrené v tom príkaze, alebo sa to na začiatku nesprávne zaistí, tak to môže skončiť oslobodením spod obžaloby a náhradou škody, ktoré štát musí znášať. A potom to naznačila pani doktorka Dražová, ja už len dokončím poslednú myšlienku, že niekedy môže nastať problém taký, napríklad v prípade advokátov, ale viem si to predstaviť aj u notárov, lebo tam je advokátske tajomstvo, u notárov notárske tajomstvo, že vy keď máte k dispozícii ten počítač alebo iný technický prostriedok, tak vy musíte vyselektovať z tej množiny tých prípadov len to, čo je predmetom trestného stíhania, aby sa nestalo to, že vy pozeráte si iné skutočnosti, ktoré nie sú predmetom trestného stíhania. A takéto vyselektovanie týchto relevantných údajov môže spôsobiť v praxi vážne problémy.
Ďakujem veľmi pekne, pán profesor. Ja som videl Petru, ktorá si robila poznámky. Ale prvnež sa ešte teda vrátiš k tomu, čo hovoril aj Pavel Sokol, tak otázka na teba. Počuli sme, že máme, alebo hovorili sme, že máme málo znalcov. Pavel Sokol sa toho dotkol z pohľadu práva. Idem zaisťovať digitálne stopy, riešim bezpečnostný incident, to znamená postupujem podľa iného zákona. Môžem v trestnom konaní využiť elektronické dôkazy, ktoré boli získané v nejakom inom právnom režime alebo v súlade s iným právnym predpisom? Lebo celý čas sa tu teraz bavíme, aj pán profesor hovoril o príkazoch, hovoríme o trestnom poriadku, hovoríme o vyšetrovateľoch, ale vo väčšine prípadov, alebo vo veľmi veľa prípadoch tie elektronické dôkazy budú pochádzať zo zaistenia alebo z riešenia, ktorý bol v inom právnom režime, mimo režim trestného konania. Páči sa? Ďakujem za otázku. V podstate táto otázka má dve roviny. Či sa na to pozeráme z pohľadu štátu, a teda, že či v podstate orgány činné v trestnom konaní disponujú dôkazmi, elektronickými dôkazmi zaistenými v inom právnom režime. Častokrát sa táto problematika spája napríklad v súvislosti s odpočúvaním alebo teda zachytávaním počítačových údajov v súvislosti so zákonom o ochrane pred odpočúvaním, respektíve aj teda podľa zákona o policajnom zbore. Tam je, myslím, že veľmi jednoznačné stanovisko Najvyššieho súdu a veľmi teda aj notoricky známe rozhodnutie, ktoré hovorí, že ak orgány činné v trestnom konaní disponujú relevantnými poznatkami o spáchanej trestnej činnosti alebo o páchaní trestnej činnosti, tak nemajú veľmi na výber, ako majú postupovať pri získavaní informácií, ktoré teda majú byť použité ako dôkaz v trestnom konaní a musia jednoducho postupovať podľa trestného poriadku a nesmú vlastne tento postup obchádzať aplikáciou iných zákonov, ktoré napríklad majú ako keby nastavený nižší štandard ochrany, či už z pohľadu dotknutej osoby, čo sa týka napríklad nejakých procesnoprávnych záruk, účinného prostriedku nápravy a podobne. Druhá rovina tejto otázky zahŕňa teda situáciu, keďže platí zásada kontradiktornosti konania, kedy aj obvinený sám, respektíve aj poškodený sám ako subjekt trestného konania a následne v súdnom konaní ako strana trestného konania majú právo obstarávať a predkladať a vykonávať dôkazy aj nimi samými zaistené. Túto problematiku by som možno nasvietila cez prízmu zase mojej praxe ako advokátky, že napríklad ja mám sama, alebo teda my advokáti máme sami splnomocňujúce ustanovenie, generálne splnomocňujúce ustanovenie na obstarávanie dôkazov v interných predpisoch Slovenskej advokátskej komory. Z advokátskeho poriadku vyplýva možnosť, že ja takisto môžem vlastne obstarávať, vyhľadávať, zaisťovať, zabezpečovať dôkazy, samozrejme, ktoré sú v prospech a v záujme môjho klienta a tieto vlastne predkladať či už teda orgánom činným v trestnom konaní alebo vo všeobecnosti orgánom verejnej moci, vrátane teda súdov a OČTK. Čo je ale teda prakticky, vrátane teda elektronických dôkazov. Čo je ale teda ďalší praktický rozmer tejto problematiky je situácia, že vlastne tí advokáti sú častokrát ako keby v takej situácii sa ocitávajú, že oni sa aj obávajú toho, aby sami vyhľadávali dôkazy, napríklad svedkov, aby jednoducho následne nebola zo strany najmä teda prokuratúry vznesená námietka, že sme mohli tých svedkov ovplyvňovať a tak ďalej. Chcela by som na tomto mieste apelovať na všetkých z vás. My máme rovnaké zákonné povinnosti, my ako advokáti, pri napríklad výsluchu svedka ako orgán činný v trestnom konaní. My ho musíme vypočuť,
My ho nesmieme navádzať na to, ako má odpovedať na otázky, nesmieme mu dávať sugestívne, kapciózne otázky. Všetko toto musíme zaznamenať, nesmieme ho nútiť k výpovedi. Všetko toto musíme zaznamenať napríklad do zápisnice. V praxi častokrát sa takýto výsluch advokátsky vykonáva pred notárom, ktorý teda je štátom poverená osoba, ktorá môže osvedčovať priebeh úkonu, vrátane teda výsluchu. Ten priebeh výsluchu sa napríklad zaznamená od slova do slova v zápisnici, notárskej zápisnici, ktorá teda môže následne slúžiť ako dôkaz v trestnom konaní. Orgán činný v trestnom konaní si to vie vlastne overiť cez notárskú komoru, že či tam je evidované osvedčenie, či naozaj ten úkon prebehol, ako prebehol a tak ďalej. Takže toto je jeden zo spôsobov mimo trestného konania, akým je možné získavať dôkazy do trestného konania. Reagovať pán profesor Čentež? Ja to, čo povedala pani doktorka Dražová, s tým súhlasím. Tam je problém v tom, že 119 odsek 3 nám hovorí, že čo môže byť dôkazom, to, čo sa získalo podľa tohto zákona alebo podľa osobitného zákona. Takže ak máme zákon, tak je to v poriadku. To je ten zákon zmienený o ochrane súkromia 166/2003 zbierky zákonov alebo aj zákon o policajnom zbore. Takže tam to možné je. Len potom tam treba vždy skúmať aj to, nie je problém so 166 v ochrane súkromia, pretože tam myslím, že máme článok 7 odsek 2. On hovorí, že je to možné použiť aj v trestnom konaní priama súvislosť, ale problém môže nastať v tej situácii, keď by sa zabezpečil dôkaz v inom právnom rámci, ako sú zmienené dva zákony. A tam by bolo potrebné skúmať aj to, že aká tam bola súdna kontrola. Pretože pri tej 166 to je jednoduché. Tam dáva súhlas sudca krajského súdu, v trestnom konaní sudca pre prípravné konanie prvostupňového súdu. Takže tam nie je problém, ale problém by mohol nastať, keď by ten súhlas dal niekto iný, a potom by bolo dôležité skúmať aj tú otázku tej proporcionality, či bola dodržaná pri tom zásahu. Ale zaujímavá je iná vec, na ktorú sa pán docent Kordík nepýtal, a to je problém vážny, tá opačná situácia, že máme dôkazy získané v trestnom konaní, napríklad to zmienená ten paragraf 115, odpočúvania záznam telekomunikačnej prevádzky alebo aj iné, a že či to môžeme použiť v inom type konania, napríklad, že či to môžeme použiť trebárs pri disciplinárnej zodpovednosti zamestnanca spoločnosti, ktorý poruší zákon a zakladá to znaky disciplinárneho previnenia. Takže tam tá súdna prax je taká, že to možné nie je. To znamená, ja nemôžem informácie z trestného konania použiť napríklad v pracovnom práve z hľadiska disciplinárnej zodpovednosti. To sú dva rozličné typy konania, takže tam ten opačný smer neplatí. A tam je zaujímavé aj to, že či môžem alebo nemôžem použiť informácie z trestného konania napríklad v konaniach vedených na protimonopolnom úrade alebo trebárs na úrade pre verejné obstarávanie v rámci ich konania, alebo oni konajú napríklad UVO, koná na základe zákona o verejnom obstarávaní. No tam to naráža na ten problém, že tam takáto úprava možná nie je a tá súdna prax na Slovensku v tomto je rigidná, že to možné nie je. Takže tiež je napríklad zaujímavá iná vec. Slovenské súdy, napríklad keď sme v zmienenom tom právnom konaní, teda v konaní o priestupkoch,
tak napríklad dosť robia, nechcem povedať, že problémy, ale majú odlišný názor ako orgány činné v trestnom konaní v tom, že nechcú, aby sa preberali dôkazy z toho priestupkového konania do trestného konania. Vrátane aj takýchto podobných informácií, takže tam sme znovu 119 odsek 3 a zase legalita, legitimita, proporcionalita, z tohoto vychádzať. Takže toto má, tak ako povedali moji predrečníci, taký širší charakter, ale v trestnom konaní, tam, aby som to zhrnul a odpovedal aj na otázku pána docenta Kordíka, v trestnom konaní to prípustné je za veľmi prísnych podmienok. Pán profesor, ja sa ešte predsa len vrátim k tým Petriným poznámkam. V tej aplikačnej praxi bude veľmi častý prípad, kedy samozrejme ten bezpečnostný incident bude riešený v rámci napríklad zákona o kybernetickej bezpečnosti, zákonníka práce alebo obchodného zákonníka. Je teda možné a prípadne za akých podmienok takto získané informácie, logy alebo analýzy použiť v trestnom konaní ako dôkaz? Na Petru bola otázka, ale určite aj Pavol Sokol má k tomu čo povedať. Tak dáma má prednosť. Áno, v podstate zákon o kybernetickej bezpečnosti nám stanovuje presné povinnosti, ktoré napríklad má osoba v roli manažéra KB. A de facto manažér KB nemá veľmi na výber, že či teda zastreší odpoveď na incident a samotnú fázu incident handlingu alebo teda aj získavania týchto údajov. Čiže tam sa akože vo všeobecnosti odporúča, aby možno naozaj hneď od tej počiatočnej alebo hneď v tej počiatočnej fáze bol kontaktovaný napríklad advokát, respektíve advokátska kancelária, ktorá príde trebárs na miesto toho incidentu, toho KBI, poskytne náležitú súčinnosť, poskytne hlavne tú metodiku, akým spôsobom, myslím, trestnoprávne použiteľným spôsobom extrahovať tie dáta, aby boli jednoducho využiteľné následne ako príloha, v úvodzovkách elektronická príloha k trestnému oznámeniu. Takisto nielen manažeri KB, ale trebárs vieme si to predstaviť aj pri napríklad štatutárnych orgánoch. Vieme, že konateľ obchodnej spoločnosti, konateľ spoločnosti s ručeným obmedzeným má vlastne povinnosť odbornej starostlivosti, alebo teda konať so starostlivosťou riadneho hospodára. Čiže aj v jeho kompetencii je, ak napríklad dôjde ku kybernetickému bezpečnostnému incidentu v rámci jeho štruktúry, náležitým spôsobom zadokumentovať teda jeho priebeh, jeho stopy, analyzovať, aby jednoducho sa vyvinil z prípadnej zodpovednosti za škodu spôsobenú výkonom tejto funkcie. Takže tam tiež je náležité, aby naozaj, ak napríklad majú tieto spoločnosti zazmluvnenú nejakú advokátsku kanceláriu, alebo majú svoje právne oddelenie, tak aby od počiatku s týmito entitami spolupracovali, pretože oni majú to povedomie, čo zozbierané dáta majú obsahovať na to, aby jednoducho sa nimi zaoberali aj orgány činné v trestnom konaní pri podaní trestného oznámenia. Potom ten advokát tam zohráva aj tú rolu alebo úlohu, že na rozdiel od technika vie dať tomu policajtovi, tomu vyšetrovateľovi príbeh, že áno, tieto údaje reprezentujú to a to. Vie jednoducho vysvetliť tie súvislosti, ktoré častokrát napríklad vyslovene, že technickému personálu unikajú a zároveň bez technikov by aj advokáti si neporadili, nakoľko jednoducho je potrebné tam nájsť nejaký konsenzus v rámci vzájomnej diskusie. Pekne. Pavol Sokol? Ja doplním kolegyňu.
nie je to len manažer kybernetickej bezpečnosti, mohli by to byť aj iné subjekty v rámci danej organizácie. Ak sa bavíme v kontexte zákona o kybernetickej bezpečnosti, tam to nie je žiadna možnosť. Tam je normálne explicitne napísané, že je potrebné zaisťovať. Dokonca myslím, že tam je napísané, že digitálne stopy, ale digitálne dôkazy. A ten subjekt to musí spraviť, alebo respektíve je povinný z tejto právnej úpravy to robiť. A čo je, alebo čo by bolo dobré, aby bolo spravené, je, že tá organizácia má vopred definovaný postup, ako to bude robiť. Aj keď väčšina organizácií, ak sme sa rozprávali o tom, že máme osoby, že teraz keď ideme mimo toho súdneho znalca, respektíve nejakého forenzného technika a budeme sa rozprávať o ľuďoch, alebo teda o osobách, ktoré sú znalé tých nejakých postupov, väčšina tých organizácií ani tieto osoby nemá. To znamená, že v Slovenskej republike je to skôr nastavené na tom, že máme nejaké sektorové bezpečnostné týmy. Tieto bezpečnostné týmy by mali mať tieto osoby takýmto dostatočne znalé takýchto postupov a dostatočne vybavené na to, aby mohli takýmto spôsobom zareagovať. A to je ako keby jedna rovina. Mal by byť vypracovaný postup, ako to robiť. A musím povedať, že mám jednu takú skúsenosť, keď jednoducho tá dokumentácia obsahovala také niečo, že v rámci riešenia bezpečnostného incidentu jeden z prvých krokov, aby ste práve zaistili digitálne stopy a potrebujete zavolať súdneho znalca. Áno, to som tiež pozeral, keď som to videl a hovorím, že a to prečo? No lebo jednoducho nikto iný nemôže urobiť forenznú analýzu, takže to musí byť súdny znalec. A ja hovorím, že dobre, ale realita, ktorú máme, ako je tá, že tá organizácia je povinná v zmysle zákona kybernetiky urobiť všetko preto, aby zastavila ten útok a znížila dopad toho bezpečnostného incidentu. To môže byť kľudne orgán verejnej moci, ktorý je zodpovedný za nejaký nemenovaný informačný systém a jednoducho nemôže čakať na to, kedy sa zaistujú tie veci a musí reagovať na to a nemôže byť v postupe napísané, že čakám na osobu, ktorá to dokáže spraviť. Čiže to je ten taký pohľad na to, že v danej veci isto bude prebiehať trestné konanie a my potrebujeme mať zaistené digitálne stopy, ale ten druhý problém je ten, že my ale potrebujeme najskôr vyriešiť ten bezpečnostný incident. Čiže ten postup, aspoň za mňa by mal byť ten, že by to mala naozaj robiť znalá osoba. Otázka je potom to, čo sa vlastne pýtal docent Kordík, že keď to tá osoba, povedzme, nie hociaká osoba z tej organizácie, ale niekto, kto je naozaj znalý tých postupov, pri riešení incidentov zaistí tie digitálne stopy, či to možno potom ďalej posunúť a vyšetrovateľovi, aby sa s tým vysporiadal, alebo teda orgánu činného v trestnom, aby sa s tým vysporiadal. Moja osobná skúsenosť je taká, že my sme to takto urobili. Iná možnosť nebola, keď sa jednoducho riešil bezpečnostný incident a sa posunul ďalej. Neviem výsledok toho, ako to celé dopadlo, ale robili sme všetko tak, ako v zmysle všetkých tých postupov bolo potrebné spraviť. Takže možno len taká vsúvka do toho, že ako to reálne vyzerá, lebo tie organizácie sú povinné. Ktokoľvek spadne pod zákon kybernetickej bezpečnosti, je povinný riešiť incident, a súčasne ste povinni, ak ste niekto tam zapadne, ste povinni aj mať adekvátne zaistené digitálne stopy. A tie veci sa, mám pocit, v niektorých prípadoch budú navzájom trošku vylúčovať. Doplním, že práve toto je nejakým spôsobom aj leitmotív tejto debaty, že ak tých súdnych znalcov je toľko, koľko ich je a na druhej strane dokáže tá osoba preukázať, že dodržala tie štandardy, tú 37 000 a tú 42 a súčasne, tak ako hovorila Petra, existuje legitímny titul na to, aby že tie stopy boli zaistené, či už je to teda postavenie advokáta, je to zákonník práce, obchodník zákonník alebo zákon KB, tak z môjho pohľadu tá premisa použiteľnosti podľa paragrafu 119 trestného poriadku by naplnená byť mala. Že malo by to byť použiteľné.
A toto je podľa mňa z toho nedostatku, ktorý tu máme so znalcami a s tou právnou úpravou v podstate asi jediné také udržateľné riešenie, lebo ono to tu tiež ešte nezaznelo, priatelia, ale je dôležité podotknúť, že v dnešnej dobe elektronické dôkazy snad s výnimkou dvojmanželstva budú použiteľné úplne v každej trestnej veci alebo v naprostej väčšine trestných vecí. Čiže to je skutočne otázka prežitia toho, že či tá trestná vec je objasniteľná. A nakoniec ešte otázka na pána profesora, aby som to nejakým spôsobom oživil. Aký je tvoj názor na použitie agenta vo virtuálnom prostredí? Aby sme vás prebrali. Pokiaľ ide o použitie agenta vo virtuálnom prostredí, tak ja som asi predstaviteľ staršej generácie, ktorá je zvyknutá na toho agenta, že vystupuje v organizovaných skupinách alebo zločineckých. A teoreticky on tam, nie je možné vylúčiť, že by tam bol, ale nie akože teoreticky, ale prakticky, to budú možno kolegovia lepšie vedieť, ja to dosť viem ťažko predstaviť, pretože áno, tam v tom paragrafe 117 odsek 1 máme nastavené podmienky, za ktorých ho môže byť použitý, ale hovorím, nevylučujem, že byť môže, ale musí tam byť splnená podmienka vo vzťahu ku kvalifikácii trestných činov a to môže byť problém, lebo tam sa myslím, že vyžaduje 117 odsek 1 zločin, alebo legalizácia výnosov z trestnej činnosti, alebo zneužívanie právomoci verejného činiteľa, alebo korupcia, áno, ale na také trestné činy, napríklad, keď vy ste zmienili tie kybernetické útoky, to sú väčšinou prečiny, by ten agent použitý by nemohol byť. A potom takú otázku si kladiem, to je rečnícka otázka, že ako by som toho agenta vlastne vypočúval, lebo keď máme agenta trebárs pri odhaľovaní korupcie alebo jednej z tých skupín, tak on povie, že čo povedal Janko Mrkvička alebo Ferko Mrkvička, alebo kde boli a tak ďalej. A tu by bolo dosť komplikované, že vlastne čo by tam on plnil z hľadiska svojej pôsobnosti v tom virtuálnom priestore. Či by on mohol byť činný? No a tam je ten problém už teraz, pokiaľ sme mimo virtuálneho priestoru, na ktorý sa ma pýta pán docent Kordík, že u nás, ako to aj vyplýva z judikatúry SLP, ten agent nemôže byť provokatérom. To znamená, že on by to len mohol monitorovať. A v takejto situácii mi to dosť nie je jasné, ale opakujem, je to otázka budúcnosti, možno to je jasné, alebo niekomu to možno tu prítomní kolegov jasnejšie je, rád si to vypočujem, ale neviem si celkom predstaviť, lebo v súdnom konaní a prípravnom konaní vypočuje prokurátor, v súdnom konaní procesnej strany, alebo ten súd, teda súd, ale mne nie je jasné, že čoho by sa vlastne ho pýtali, že v čom by spočívala jeho úloha, keď nemôže provokovať trestnú činnosť, lebo máme prípady, keď trebárs ho nasadíme na odhaľovanie drog, tak on nemôže to celé zorganizovať, alebo nemôže vyprovokovať trebárs trestnú činnosť z oblasti korupcie. A teraz mi to celkom si to neviem predstaviť, čo by on v tom prostredí robil. Ako nevylučujem to, ale museli by sme si zadefinovať, a tým by som to ukončil, čo on tam bude robiť, aká bude jeho úloha. A tu len dávam do pozornosti, že treba si uvedomiť to, že v takomto prípade, keďže nejde keby išlo o korupciu, tam je to ľahšie, lebo tam môže byť agentom a iná osoba než príslušník polície SR alebo polície iného štátu, ale keby neišlo o korupciu alebo o terorizmus alebo niečo takéto, tak tam sa vyžaduje agent policajt, mne nie je jasné, čo by tam on robil. A v čom by bola jeho úloha, ako by sme ho vypočúvali, k čomu. Takže skorej v týchto prípadoch, hovorím, nevylučujem to, rád si nechám poradiť, ale skorej v týchto prípadoch si viem predstaviť iné
prostriedky zaznamenávania komunikácie, zaisťovania, sledovania online priestore alebo ex post, ale v týchto prípadoch toto si viem predstaviť, zatiaľ toho agenta si predstaviť neviem. Ďakujem veľmi pekne. Petra Daražová. Ja by som iba v rýchlosti nadviazala na pána profesora Čentéša. V súvislosti s tými agentmi alebo nasadzovaním agentov vo virtuálnom prostredí. V podstate všetci vieme, že vlastne príslušníci policajného zboru majú v zákone o policajnom zbore možnosť monitorovať všeobecné priestranstva za účelom odhaľovania a prevencie kriminality alebo teda trestnej činnosti. V podstate nedávnej histórii Slovenskej republiky sa stal taký prípad, kedy teda policajti si interpretovali toto ustanovenie po svojom a síce, že pojem verejné priestranstvo, ktorý bol pôvodne myslený, akože zahŕňa nejaké námestia, ulice a tak ďalej, môže byť aplikovateľný aj na verejné profily na sociálnych sieťach. Čiže stalo sa to, že policajti, asi teda predpokladám, že to boli operatívni pracovníci alebo pracovníci z úseku analytiky, si založili vlastne falošný profil na sociálnej sieti Instagram a prostredníctvom tejto sociálnej siete, prostredníctvom tohto účtu, teda požiadali o sledovanie iný profil, o ktorom sa vedelo, že publikuje alebo teda zverejňuje extrémistický obsah. No a následne teda tieto dôkazy predložili teda prokurátorovi, prokurátor to obžaloval, následne bola obžaloba tým, že to boli teda extrémistický trestný čin, tak obžaloba bola podaná na špecializovaný trestný súd. A špecializovaný trestný súd vlastne oslobodil obžalovaného spod obžaloby, nakoľko sa úplne odmietol zaoberať vlastne takto získanými dôkazmi z dôvodu, že nebol na ne vlastne splnený zákonný predpoklad, ktorým je príkaz sudcu pre prípravné konanie na využitie agenta. Tým, že vlastne polícia to urobila tak povediať znakou boja, a že teda vlastne zavádzala toho užívateľa, ktorý teda mal zverejňovať extrémistický obsah, tak vlastne nekonala v súlade s paragrafom 117 trestného poriadku. Následne teda prokurátor podal odvolanie voči tomuto rozsudku, ktorým bol obžalovaný, oslobodený spod obžaloby. Takže vlastne prípad v odvolacom konaní preskúmával Najvyšší súd, ktorý teda zrušil a vec vrátil na ďalšie konanie s tým, že v podstate v odôvodnení stálo, že ten profil toho obžalovaného, v rámci ktorého bol uverejňovaný ten extrémistický materiál, bol iba pro forma súkromný a že teda išlo o profil verejný, nakoľko tam mal 6600 užívateľov, teda followerov, sledovateľov. A teda s týmto odôvodnením to vrátil späť teda ŠTS. Moja otázka rečnícka je, že naozaj či počet followerov 6600 je tá hranica, kedy budeme vlastne hovoriť, že ide o verejný profil alebo neverejný profil. To len teda tak na margo. Čiže ešte by som chcela dodať, že jednoducho, ak by boli splnené podmienky nasadenia agenta do virtuálneho priestoru, prosím, môžeme získavať informácie aj utajovaným spôsobom. Ale pokiaľ tam nie je žiadne takéto splnomocňujúce rozhodnutie, tak takýto dôkaz jednoducho má byť posudzovaný ako nezákonný a nepripustný. Ďakujem. Za mňa je to stredne veľká obec. Prečo nie? Dobre. Pavel Sokol. Sledujeme momentálne ako obrovský rozvoj internetu vecí a nasadzovanie 5G sietí a celkovo šifrovanej
komunikácie end-to-end, ktorá je v podstate, alebo minimálne operátori to tvrdia, im neprístupná, čo sa týka obsahu. Dá sa z pohľadu bezpečnosti povedať, že v súčasnej dobe alebo v budúcnosti bude možné v sieti tieto zariadenia identifikovať jednoznačne? Alebo predpoklad toho, že máme šifrovanú komunikáciu, aj keď bude šifrovaná komunikácia, je potrebné, aby tá komunikácia prebiehala nejakým spôsobom. To je ako keď máte poštu a tak potrebujete z bodu A do bodu, aby niečo bolo zaslané. To znamená, že tá komunikácia ako taká vždy bude musieť prebiehať cez nejaké body. To, čo sa robí bežne, je, že vlastne používate, a nie že šifrovanú komunikáciu, lebo to je ten obsah, ale že snažíte sa v zásade anonymizovať svoju činnosť cez rôzne spôsoby, alebo cez rôzne, jeden zo spôsobov sú tzv. Tor siete napríklad, ale tých spôsobov je samozrejme, že veľa. A to umožňuje to, že vy sa vlastne dostanete v nejakom vstupnom bode do nejakej sieti bodov, to sa kvázi premieša a na konci vyjdete cez nejaký bod vonku a nikto nevie, kto vstupoval do tej komunikácie. Musím povedať, že som asi rok a pol dozadu videl výskum, alebo teda výsledok výskumu, kedy niekomu sa podarilo celkom zaujímavo identifikovať zdroj, napriek tomu, že to niekto prehnal takýmto spôsobom, na základe toho, aká je, neviem, latencia komunikácie, viete, ako dlho trvá nejaká odozva, odkiaľ ide, akým spôsobom, že ono to má, aj to premiešanie v úvodzovkách a tá celková má nejaké pravidlá, a ono to, ajkoľvek by to človek sa snažil robiť nejako náhodne, ono to vždy bude mať nejaké paterny správania sa. Čiže niekomu sa už podarilo nejakým spôsobom dostať k tomu, že odkiaľ prechádza. Čiže ak sa hovorí o tom, že existuje anonymizácia, no veľmi až tak anonymizácia nie je. Čiže tak ako alebo ide dopredu technológia, tak viac menej sa postupne ako vieme dostávať tým veciam. Samozrejme, sme pozadu, to je asi jasné z tohto. Čo skôr mňa, keď to môžem tak trošku doplniť, čo skôr mňa viacej trápi, ak to zoberieme v kontexte tejto diskusie, je ten vývoj k tým novým technológiám. My riešime vlastne prípustnosť elektronických dôkazov z tých digitálnych stôp a vychádzame veď aj tie spomenuté normy. To vlastne dneska nezaznelo, ako máme technické normy, ale to sú roky 2012, 2015, 2006 je americká. Ako štandardné, procesné, základné princípy, koncepty sa nemenia, ale menia sa nám technológie. To znamená, že ako budeme zaisťovať AI? Inými slovami, čo to znamená zaisťovať AI, akože z tohto pohľadu? To znamená, že čo to znamená v akým spôsobom sa s tým vysporiadáme. My nevieme momentálne ešte ani v poriadnej miere riešiť takéto niečo. Teraz už neberiem vôbec žiaden právny aspekt toho celého. My to nevieme ani po technickej stránke ešte uchopiť. Nie to ešte presunúť do tej právnej rovine. Toto vidím ako ten problém, ktorý momentálne tu čelíme. A to nie je len AI, lebo to teraz ale stále je problém s cloudami. Prídete, keď sa hovorilo k podozrivému, veci má na cloude. Čo spraví? Aj súdny znalec. Áno, tak akože štandardný postup je, že zaktualizujete klienta. Viete, už je to u neho na zariadení. Dobre, to je len taká mimo vsúka. Otázka je potom, či boli dodržané presne tie princípy, o ktorých sme sa tu rozprávali. A keď urobíte takýto krok, ale tak zmenili ste jurisdikciu dát veľmi jednoduchým spôsobom. Čiže aj tu máme problém. A na druhej strane, choďte do nejakého server, alebo do nejakého miesta, kde máte práve uložené tie dáta, to sa nedostanete k tým dátam, to je kopec zariadení a tak ďalej. To nikto ani netuší, kde to je uložené. Ten fragment môže byť uložený na tisícke zariadení. To znamená, že taký klasický ten prístup toho, že ja si pekne odnesiem niekde to zariadenie, nejaký počítač, vyberiem si z toho nejaký disk, urobím si nejaké zaistenie, nehrozí. Aký to má vplyv? A to tie normy napríklad predpokladajú, že vy, a to sa inak bežne aj deje, že vy si nezaistujete všetko. Dneska to tu už bolo spomenuté, myslím, a spomínal to aj pán profesor, a že
a neviete zaistiť, alebo teda nezoberiete všetky tie dáta. A potom je to otázka toho, ako sa s tým vysporiadame, čo sa týka tých princípov, ktoré tam máme. Ale inú možnosť nemáme. Vy neviete v cloude zaisťovať celý cloud, akože, veď ten cloud je práve preto a ho používame, lebo jednoducho nemáme toľko tej diskovej kapacity, že my nevieme robiť kópiu. Viete, asi kolegovia, ktorí riešili prípad, ktorý je tu vysoko známy zo začiatku minulého roka, by vedeli asi hovoriť o tom, že koľko diskového priestoru potrebovali na to, aby pozaisťovali jednotlivé veci. Takže to sú tie problémy, že ešte máme problém doriešiť možno tie základné veci, by som povedal, ale tá doba sa posunula tak ďaleko, že keď sa tu hovorilo o tých agentoch, tak mňa prvá vec, čo napadlo, je, že no, a keď na druhej strane bude mať AI agenta a tak ďalej, čo s ním, ako, a akým spôsobom, ono sa to, a tá hlavne, to sa tak dynamicky menia tie veci, tá latentnosť je obrovská a pri ten jazykový model napríklad, budem ho zaisťovať, keď v akom štádiu, ako bude vyzerať, akože z tohto pohľadu, ako tam budem aplikovať jednotlivé veci, keď to zoberie. A sú to len súbory, sú to zase menej obsahujúce nejaké dáta, to mám tak odobrať, z ktorých potrebujeme vyťažiť nejaké informácie. Takže to je to, čo ma tak trošku viacej trápi, že ešte možno je taký aspekt, skúste zaistiť dáta zo súčasných iPhoneov, MacBookov. Z MacBooku vypnutého ani za svet to nejde, akože z tohto pohľadu. Čiže my bude potrebné nielen možno uvažovať nad tým, že kto to má robiť, keďže tých súdnych znalcov sa o chvíľku dá spočítať asi na 2 rukách, ale bude potrebné pozrieť sa na to, že možno v určitých prípadoch, to je možno taká myšlienka, že nie v každom prípade, ale aspoň v tých určitých prípadoch bude potrebné nastaviť inú hranicu toho, ako sa na to budeme pozerať. Že jednoducho, keď mám kompromitované zariadenie a nie je to zariadenie podozrivého, možno tam môže byť iný prístup ako k tomu, ako pristúpať k tým dátam a možno nie úplne tak konvenčný, ako to máme teraz. Takže toľko k tej zmene. Pekne. Veľa námetov na rozmýšľanie. Pán profesor, ako v rámci tejto debaty na toto reaguje pripravovaná novela trestného poriadku, ktorá znamená pomerne zásadné zmeny v zaisťovaní počítačových údajov? Ja si myslím, že táto zmena je dobre nastavená a pripravovaná, že mnoho vecí rieši. Čo chcem oceniť je to, že tam je súdna kontrola. To je veľmi cenné, pretože potom to je nespochybniteľné. A možno len si želať, aby tá zmena, ktorá by mala nastať v lete, keď to prejde cez parlament, tak myslím, že to od leta sa počíta s tou účinnosťou. Sme to aj na jednom seminári so sudcami a prokurátormi v novembri preberali v rámci Justičnej akadémie, tak to vyslovene privítam. Treba ešte jednu vec snáď ešte doplniť, že my už aj v súčasnosti máme zákon 329 2025 o zhromažďovaní tých elektronických dôkazov. Ten je veľmi zaujímavý, hoci teda nerieši to, čo je predmetom otázky, priamo to end-to-end šifrovanie, ale čo je dôležité, mení procesnú dostupnosť údajov, ktoré o zariadeniach a používateľoch držia poskytovatelia služieb. To znamená, že je tu stanovená povinnosť pre subjekty, ktorí prideľujú IP adresy jednotlivým zariadeniam spolupracovať s OČTK a cieľom je, aby bolo možné priradiť konkrétne digitálne konania k fyzickému subjektu alebo zariadeniu, a to v cezhraničnom styku. To vnímam pozitívne, takže môžeme povedať tak, že nová legislatíva nerieši to, ako prelomiť šifrovanie. To zostáva z môjho pohľadu technologickou výzvou, ale urýchľuje identifikáciu používateľa a jeho zariadení. A samotná tá novela, na ktorú ste sa pýtali, pán docent, ona vlastne znamená výrazný posun v procesnej architektúre dokazovania, bude mať obrovský vplyv
na už ten zmienený paragraf 119 trestného poriadku. A čo je veľmi dôležité, on zosúladí našu právnu vnútroštátnu úpravu s právom Európskej únie, pokiaľ ide o elektronické dôkazy. A nesporne je potrebné povedať aj to, že táto legislatívna úprava reaguje tiež na judikatúru Súdneho dvora Európskej únie a nášho ústavného súdu, z ktorých možno vyvodiť jednoznačnú požiadavku na účinné záruky proti svojvoľnému zhromažďovaniu a využívaniu dát. Takže to, čo bolo niekedy ten problém data retention v minulosti, čo riešil aj v náleze ústavný súd, na to podrobnostiach odkazujem. A veľmi dôležité je to, keď tu vidím aj prišlého pána docenta Laciaka, ktorý sa tejto oblasti tiež venuje napríklad z pohľadu článku, ktorý mu vyšiel v minulom roku aj s pani doktorkou Bajčíkovou, justičnej revy, k tomu, čo hovorila pani doktorka Dražová v úvode, a to je to obhajobné vyšetrovanie. Takže tam je potrebné reagovať na prístup obvineného a obhajcu k elektronickým dôkazom získaným zo zahraničia, ich preskúmateľnosti a možnosti efektívneho namietania zákonnosti, ich obstarania, takže dôkaz sa postupne presúva z čisto technických aspektov získania dát, o čom hovoril v podrobnostiach pán docent Sokol, na procesnej garancie spravodlivého trestného konania. To znamená, že nemení sa technologická realita šifrovania, ale procesné podmienky, kedy tieto digitálne dôkazy sa stávajú dôkazom v trestnom konaní a zvyšuje sa tým efektivita trestného konania, no zároveň sa kladú aj vyššie nároky na ochranu základných práv dotknutých osôb. Takže táto nová právna úprava, ktorú tu máme, to je ten zmienený zákon, o ktorom som sa vyjadril, tak vnímam veľmi pozitívne a želám si, aby to malo aj dosah, pretože jedna vec je objasňovanie, kde nemáme dobré výsledky, ale druhá vec, a tá je pre mňa primárna, že môžeme byť len tedy úspešní z hľadiska objasňovania tejto napríklad trestnej činnosti, keď budú rešpektované základné zásady práva na spravodlivé súdne konanie a práva na obhajobu. Nič nie je možno lámať cez koleno, musí to byť nielen legislatívne upravené, lebo to je tá zásada legitimity, ale musia na to byť pripravené aj orgány aplikácie práva, pretože my môžeme mať právnu úpravu akúkoľvek, aj najlepšiu, aj prebrať to, hoci si to o ostatných novelách napríklad nemyslím, ale základ je v tom inštitucionálnom rámci, pretože keď pán docent Sokol povedal, že nemôžeme predsa čakať pol roka na znalecké posudky, lebo sa nepohneme, tak to súvisí s tým, že my musíme pripraviť nielen právnu úpravu, ale ruka v ruke s tým tých, ako hovorí pán docent Kordík, kriminalistických technikov, vyšetrovateľov policajného zboru, ktorí tam prídu s kufríkom a budú schopní nielen urobiť procesný úkon, ale aj odfiltrovať údaje zákonným spôsobom, aby splňali tie kritériá, o ktorých hovorila pani doktorka Dražová, potom to bude v poriadku, ale iný postup do budúcnosti neexistuje. Je to postup reálny prístup k získavaniu elektronických dôkazov a ich využívaniu ako dôkazov v trestnom konaní, pretože nám to výrazne uvoľní ruky, a myslím tým OČTK, vo vzťahu k aj medzinárodnej spolupráci, pretože tá je formalizovaná, komplikovaná a tak ďalej. Toto je cesta, ktorou sa môžeme pohnúť dopredu. Ďakujem. Ďakujem, pán profesor. Petra, aký môžeme očakávať vývoj z pohľadu zdieľania elektronických dôkazov? My sme do obeda školili v rámci kompetenčných centier, niekoľkokrát sme sa tam dotkli otázky cezhraničnosti, čo sme teraz vôbec neriešili doteraz v rámci tejto debaty.
a už v dnešnej dobe je to v podstate nevyhnutnosť. Čiže aký je ďalší vývoj v celej EÚ v tejto otázke? Ďakujem. Ak by sme sa pozreli do oficiálnych štatistík Európskej únie, ktoré teda vychádzajú z poznatkov a rôznych hodnotiacich správ justičných orgánov členských štátov, tak by sme sa dozvedeli, že viac ako v polovici trestných konaní, vedených teda naprieč členskými štátmi, sa požaduje vlastne cezhraničný prístup k dátam. Táto situácia bola alarmujúca a je alarmujúca a v podstate vyústila ešte v roku 2018 do návrhu Európskej komisie na prijatie nariadenia o elektronických o príkazoch na predloženie elektronických dôkazov a uchovanie elektronických dôkazov. V zásade tieto práce následne vyústili do prijatia dvoch právnych aktov EÚ, a to je teda nariadenie a smernica. Čo sa týka tej smernice, tak tá smernica de facto jej cieľom bolo, aby poskytovatelia služieb v tom najširšom možnom význame, to znamená, či už sú to poskytovatelia elektronických komunikačných služieb, či už sú to poskytovatelia hostingových služieb, registrátori, správcovia domenových mien, prípadne operátori, tak všetky tieto subjekty bez ohľadu na to, kde sú usadené, aj napriek tomu, že sú napríklad niektoré z nich usadené v tretích krajinách, tak pokiaľ poskytujú svoje služby na vnútornom trhu Európskej únie, sú povinné si vlastne do 18. augusta tohto roka buď určiť prevádzkareň, alebo vymenovať právneho zástupcu. Tieto dve entity vlastne budú splnomocnené na prijatie aj procesovanie jednak príkazov na predloženie, respektíve uchovanie elektronických dôkazov, ako aj na samotnú vlastne výmenu tých dát. Vlastne keby som nadviazala na pána profesora Čenteša, tak ten zmieňovaný zákon 329 z roku 2025 o niektorých administratívnych opatreniach súvisiacich so zhromažďovaním elektronických dôkazov v trestnom konaní práve transponoval, alebo predstavuje transpozíciu uvedenej smernice. Čiže už sa to teda priamo týka aj Slovenskej republiky. Ten mechanizmus je nastavený tak, že je tam v podstate orgán Rada pre mediálne služby, ktorá vlastne bude prijímať notifikácie a oznámenia týchto poskytovateľov služieb na určenie prevádzkarne, respektíve právneho zástupcu. Tým druhým právnym aktom, ktorý bol prijatý, bolo teda nariadenie, ktorým sa teda najmä zaviedli tieto dva príkazy. Jeho ambíciou nie je obchádzať európsky vyšetrovací príkaz v trestných veciach, ale zefektívniť jeho vykonateľnosť, nakoľko bude predstavovať akýsi procesno-právny doplnok, kde teda keď si napríklad pozrieme, čo sa týka lehôd, tak dôjde k značnej časovej úspore pri získavaní elektronických dôkazov. Napríklad podľa EVP, alebo zákona o EVP, je táto lehota 120 dní, pričom teda európsky príkaz na predloženie elektronických dôkazov má lehotu 10 dní. V naliehavých prípadoch je to iba 8 hodín. Takisto je tam prítomný teda menší formalizmus, čo sa týka vlastne samotnej justičnej spolupráce, lebo vieme, že pri EVP spolupracujú justičné orgány navzájom. V podstate podľa tohto nového nariadenia, ktoré teda sa bude uplatňovať od toho 18. augusta tohto roka, dôjde k tomu, že justičný orgán jedného členského štátu bude napriamo komunikovať s poskytovateľom služieb v druhom členskom štáte.
tá komunikácia aj výmena vlastne tých dát by mala prebiehať prostredníctvom tzv. Decentralizovaného informačného systému. Na to je teda ešte potrebné aj dôsledná aplikácia vykonávacieho nariadenia komisie. Čiže v podstate toto sú také novinky, čo nás čakajú, aj teda ich realizácia najmä. A možno ešte jedna posledná poznámka, v podstate tiež by som nadviazala na pána profesora Čenteša, že síce nie vo forme právneho aktu práva EÚ, ale vo forme iniciatívy Európskeho inštitútu pre európske právo, European Law Institute, vzniká a naberá na význame čoraz viac otázka určenia spoločných pravidiel pre prípustnosť dôkazov v oblasti dokazovania v trestnom konaní, ktoré teda vieme, že sú vo výlučnej právomoci členských štátov doposiaľ, ale teda je tu tendencia do budúcna takéto pravidlá nadraftovať, prijať a dodržiavať ich práve v záujme cezhraničného obstarávania elektronických dôkazov. Dala Petra Dražová, advokátka, odborná asistentka Ústavu práva informačných technológií a práva duševného vlastníctva. Priatelia, vzhľadom na to, že ten čas sa nám pomaličky kráti, ešte ale máme asi priestor na pár otázok, takže ak sa niekto niečo chcete spýtať našich hostí, tak teraz máte príležitosť. Piatoček, chápem. Aj tak veľmi dobre. Ďakujeme veľmi pekne za túto diskusiu. Osobne chcem poďakovať Pavlovi Sokolovi z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika z Košíc. Ja ďakujem za pozvanie. Petre Dražovej a pánu Ďakujem. profesorovi Čentešovi. A príjemný piatok, vyzerá, že je vonku pekne a takisto aj pekný víkend. Majte sa.